Ahojte. Konečne kamerka. Môžete vidieť. Fajnovo. Dúfam, že ma bude lepšie počuť než v tom prvom. Hej, takže to by už malo byť vyriešené. Dneska nás čaká Slepčanská 15. Už podľa názvu môžete vedieť, že to je 15-kilometrový beh. Majú aj kratšiu verziu. 7,5 kilometra. Tu ideme opäť my. Podľa mňa som opäť. Zrazí nás auto. OK, takže ideme si vyzdvihnúť štartový balíček. Sme v obci Slepčany. Okres Zlaté Moravce. Áno, pri Zlatých Moravciach. Mám lásky. No, ide sa strihať. Ale až po. Počkaj, ďalšie auto. Že ideme si vyzdvihnúť číselka. Máme 12:15. O jednej je štart. A prihlásim sa vám za chvíľočku. Ideme do kultúrneho domu. Tam je prezentácia. Štartovné stálo 10 €, čo je veľmi dobrá cena. Toto je taký tradičný beh. Už je to 27. ročník. A tu máme už húrky ZM. Teraz asi behujú deti. Umiestnenie z matu, social účty alebo voda koridor bude veľmi záležať na cieľovej kamere, ako rozhodne. Ale máme beh detí. dôležité, že chlapci Ideme si po dobre číselkách. v poriadku a dostávajú znova účastnícke medaily, účastnícky diplom a sladkú odmenu. Ahoj. Bravičko. Čo, už máš Dobrú chuť. Ahoj. No, to už máme rady. Čaute, čaute, áno. Už budete na kamerke. Ja už... Tak kto to tu vyzerá? Všetko nachystané. Áno, vidíte? Ty, Hajka? Neviem, 7,5, ale dneska mám trošku tiež. Neviem, ja som sa nejak moc najedla. Aj prečo sa to ľuďom rád? Takže výhovorke. Pokazala som v internetu, sa vôbec nechcem byť. Dobre, ja už som sa šlo, že s tým tiež dám mi balíček. Netuším, len organizátor hovoril. Dobrý deň, Vice Tomáš. Nech sa páči a balíček. Ďakujem. Neviem, môžem vám pozrieť. Ďakujem. No, čo som ešte nepovedal, máme perfektné počasie, ráno strašne fúkalo. Dáme si to takto. Ráno strašne fúkalo, ale vychádzalo už slniečko a sú 4 stupne, čo je na beh si myslím, že také ideálne. Slnko veľa robí, že A svieti na slniečko. Zavodli sme si okuliare, takže budeme sa škeriť. Ale nevadí, ideme si dať číselka. Rozcvička a môžeme ísť na to. balíček, pozrieme. Áno, ukážeme balíček. Krásna farba. Takže to býva takto. Vždy tričko je. Dneska Máš tretie. máme také ružové. Ty máš nejaké veľké? Aha. Veľko? Možno, že ja budem mať menšie. Ale žena mohli dávať MK. No, takže poď si to pozri. Ale ja už nemusím bežať. Tu už môžem medailu. Ukáž? No paráda. A Nejaké drobnosti. bagetka, energiťák. Štartovné číslo máš aké? Ja mám 107, Presno však. 106, Po sebe. klasika, manželia. No a počkaj, tu tričko máš tvoje, poďme to. No však mám len jednu ruku, takže ti s tým moc Však daj mi nepomôžem. kameru. Som ešte nemala. No. Spúkneme na moje číselku. Ja radšej držím kameru ako.
Vidíš, že si nie svoj. Svoj som. Tiež máme alkohol. Tak to poďme vymeniť. No tak možno, že nemajú, ale maximálne sa ich... Alebo sa možno pomýlili. Neviem, však spýtame sa. Jo. Dobre, za chvíľu. Dobre, takže ja som už ustrojený. Paulinka sa ešte chystá, ako vždy. Čakáme na ňu. A čo som ešte asi nepovedal, že bežím to už tretíkrát tu po sebe. Keďže som začal bežať pred 3 rokmi, tak pochopiteľne. Mám to rád, celkom sa mi to páči, takže by som chcel pochváliť aj usporiadateľov, že za tie peniaze tu máte veľa muziky, tak by som to zhodnotil. Je fakt, že za tých 10 €, čo je štartovné, máte v balíčku vždy tričko, každý rok robia v inej farbe. Teraz máme to fialové, ak ste mohli vidieť. Potom tam máte nápoj a občerstvenie, respektíve teda jedlo. Vždy je guláš a cestovinky, teda vždy, no aspoň posledné 3 roky to tak vždy bolo. Či zamkla, idem pozrieť radšej k autu. A potom tam je nejaká tyčinka, nejaký ten energeťák, ešte nejaké poukážky, alebo čo som to tam videl. Môžeme si to potom ukázať, ale asi až po behu na konci, keďže máme pol hodinu do behu, do štartu teda, pardon. No, Paulinka si už dáva svoje nové Vaporfly. Ja idem tiež z mojich vyčaptaných, už vydratých. Možno to budem ľutovať, ale uvidíme. Minulý rok som tu mal čas, tuším 40 minút, nejaké sekundičky. Je to 7,5 km a to mi vychádzalo tempo 4:39, ak sa nemýlim. Takže tento rok by som chcel podliesť možno aj 40 minút. Uvidíme, či sa mi to podarí. No ja tu nadávam, že čakám, že to dlho trvá a zabudol som si zicherky, takže utekám si rýchlo zobrať. Nosím vám aj v aute, ale neviem prečo ich tam teraz nemám, keďže z každého behu nám to skoro ostáva. Musím si to tam zase dať. Takže utekám po zicherky, rýchla rozcvička a idem na to. Let's go. Čísielko mám. No, idem sa rozklusať, potom si odložím bundu. A máme štart. Ako sa cítiš pred behom? A dobre, ale asi neviem, či som sa nenajedla moc. Hej, mali sme cestoviny o pol 12. Ale mne to už celkom sadlo, že v pohode. Zvyknutá som na tie ranné behy, že mám pohod. Prázdny žalúdok. A mám aj gel, rozmýšľam, že si ho dám, aj keď cítim sa celkom dobre. Teraz som si oddychol 2 dní bez športu, ani plávať som nebol. Takže by som to mohol odpáliť, keď zdravie dovolí. Odpáliť v úvodzovkách. No, máme tu veľa známych kamošov, tak o to je to príjemnejšie, ale z našej bandy nikto nebehá. Galaxity. Ja som Verná, mám dres. Áno, Pajko, aj ja som mal minule. Ona si dala teraz a mohla mi povedať. Dal by som si asi ja. Tu je socha. Otáčame. No. Nerada ho nosím v lete, lebo je dosť taký hrubý. Tričko myslíš, teraz Tričko, bežecké, no. To si Ten dali dres. vyrobiť. Ale takto na zimu je fajn, že pod to tričko si tam už len také tenšie, dlhé. Toto dám dole, celkom je v pohode. Jo. No. Cesta je celkom mokrá. Sem dosť tam odráža to slniečko, takže asi nás aj opáli. Ja nie, ja som si dala krevik. Čo jasné. Však pol hodinu sme čakali doma ešte pred odchodom. A druhú tu u našich. Druhá vrstva. No. Ináč býva tu celkom slušná konkurencia dobrých bežcov.
za posledné roky. Takže to nie je len tak hociaký dedinský beh. Áno, je to už v podstate jeden z posledných behov takto ku koncu roka. Ale ešte ideme na jeden pred sebou. Áno, Moravci aj to má po dlhom čase bude, tak sa tešíme. Vianočný beh, 14.12. Takže určite ešte nekončíme tento rok a možno sa ešte niečo vyskytne. Necelé 2 minútky. Či ideš 15-ku? Sa pripravíme. 7,5. Aké máš pocity? Zatiaľ chladno. No, tak neboj sa, aj teplo nám bude. Aj teplo nám bude. Tento ročník vypredali. Neviem, či aj minulý bol vypredaný, ale tento ročník sa im podarilo vypredať. Máme minútku, 2 minútky do štartu. Na hodiny na veži, dostal festival, začína. Štartoval najradšej, lebo je to dole kopcom. O to je horší finish, lebo je to hore kopcom. Poď. Milo oproti minulej trati, toto zmena. Predpokladám, že takto budeme aj do cieľa. Hlavnú. To má trošku fúka. Trošku idú rýchlejšie, ak som chcel, tak asi zvolním, aby som to neprepálil. Už prehral Marek. Ide a kamzik, taký cestný. Máme prvú ženu,
Veronika Páleníková, majsterka Slovenska v maratóne. Tento rok. 4. kilometr za 18. Blížime sa na otočku. Poďte, poďte! Poďte, baví! Zobám z auta. Poď, Paja! Počkaj, 20 až 40. Chuj. Nehodíte ma do cieľa? Mám dosť. Fuj. Ešte kúsok hore kopec za cieľ. Cieľ rovinka. Ahoj. Fú. Poďte. Poď. Tam vzadu už vidím aj Paulinku. Celová rovinka je taká, že hore kopček a človek už keď má tých síl pomenej, tak je to trápenica. Lenže niektorí bežia 16-ku, teda 15-ku, čo to trepem. Tak človek nevie, či ide do cieľa, nejde, ale však vždy by to malo byť, že nech dá to toho všetko. Aha, tak Paja ešte pošetrila sily. Poď! Super, poď! No. Teraz je to také, že sme dostali tú medailu už v štartovom balíčku, tak cieľi už nečakajú s medailami, ale zase ako je dobre, nemusia tu mrznúť dievčatá alebo chlapci, kto to večia na krk. Kde mi zmizla Paulína? Aha, tu je. Ideme sa ňou. No daj na to. Cieľová rovinka, dobre, čo? Do kopca. Hej, dala zabrať. Ten vietor bol. Medailu si nezobrala. A veď máme, no. Vyskúšal som. Poďme na čajík. A počkaj, Paja. Dobre, nech nezavadziame. Áno, však 2 kolečka majú 15-ku. Ďakujeme. Ukáž nás je pomáhaš. Robíte aj vlog zo Slepčia? Áno. Všetko sme videli. Hej, super. Kamerka je, takže... Si dala sprint, ja som nevládala. Unavený? Tá cieľová rovinka, hej, tam fúkalo. Ty si dala stokrát ten Aké tempičko? 4,32. Ja som mal 4,35, tak som aj chcel, takže som spokojný, ale nevládal som už tie posledné kilometre.
Už to bola makačka. Pajo, ako tempo? 5-9 som mala na to počínkach, ako? Aké si mala tempo? Tempo 5:00 rovných sa mi podarilo. Super. Takže pri tom vetre som spokojná. A koleno držalo. No, Takže z výborné. toho sa najviac zatešilo, lebo to má akože dosť obmedzuje. Kolena všetci máme nejaké, ale ja už operované dvakrát som išla. Ja tak super. Ja som pozveraná v každej strane. Ešte aj cisársky rezek, no dobre, už to vydali. Keď ste im podrezali šelom 3, asi to nevidieť našťastie. Kaskadér. Bez peňazí, ale bohužiaľ. A kto je na druhom mieste? Ako? Kto je na druhom mieste? Ahoj. Á, super. Podarilo sa. Ale najviac sa teší, že ma neboli to koleno. To som z toho. To je, takže 2 výhry po sebe. Čerstvenie. Makovník. Kováč, makovník. Pre kamaráda. Nie, čo? Až po druhej. Už je po druhej. Kečup, sír. Alebo krátko cukor. Kečup, sír. Takže na guláš. Áno, máme aj kavičku. Dá sa kúpiť? Dá. Dobrovoľný príspevok dneska alebo zalievanú. Dobre, tak potom si poďme. 2-krát zalievanú vás Takže prosíme. dvakrát zalievanú. Nemám, ale potom vám hodíme. Prídeme. Áno, síra, keď Dvakrát zalievaná to bola. Áno, a gulášik bude Počkej, niekedy ešte oni doniesli. zalievanú 2-krát. OK, tak si prosím. Aj dobre, ja počkám. Nie, ty si nedala, ja počkám na guláš. No, na gulášik musím ešte počkať, Paja tu má takéto cestovinky a dáme si aj gumené cukriky. Si nabedni. Tešíš sa? Ja už by som bol smutný. tešila som to, nečakala a dobre sa mi bežala, žiadny vietor, ale to koleno drží, takže super. No, OK. Počkaj, som chcela domov poslať. Takže poprosím starostu obce Zdolčany, inžiniera Janka Machára, aby odozdal dievčatám ceny. Takže nech sa páči, starosta obce Zdolčany Janka Machára odozdáva ceny dievčatám na 7,5 kilometra. Tretie miesto Dobre, to bude koláčov. Takže ešte raz môžem zatleskať tretie miesto Hanka Lucianová, druhé miesto Luciana Oliešová, druhé miesto Luciana Oliešová a prvé miesto Veronika Pálenková. 24. Takže tu máme víťazku druhého miesta. Cena jablčka. Zobrala Zdravá. som len jedno, potom mi to celé strčíš mi do ruky, že však všetky. Áno, tam vidno, ak sa smeješ. Takže som nechápal, že čo ti povedal, nejaký vtip alebo čo? Tak A- nechcel som byť drzá, všetky si zobrať. Hej. Čo hovoríš? Akože super, dobre sa mi teda išlo nakoniec. Noha nebolela, to už vieme, ale ten vietor dal zabrať. Takže si skončila druhá kategórii. Druhá, hej, tam neboli kategórie, 7,5. Ale tuším aj hej. Nie? Však iba vyhlásili Aha. ženy a mužov. Hej, no vyhodnocovali celkové, ale tuším boli aj kategórie, aspoň na tom papieriku to je.
No. 7,5. Máš pohárik. Mhm. A čas si mala? Ja neviem. Tempo 5. Tempo 5, čas neviem. Vyrátaj. A tu už normálne zamrznuté. No. Ja som bol 8. A ty bol. No. Pozor. Zamrznuté. Počkaj, odložím jablčka. A tempo 4,35, tak ako som chcel. Nájdeme kľúče. Však super, kríza, nič nebolo, hej. Áno, a ja cítim sa veľmi dobre. Ako sa ti bežalo s kamerou prvýkrát? No dobre, ale keď bude už ten hrudný taký pás, tak to bude lepšie, lebo to bol taký nezvyk. A neviem, kde som dal kľúč od auta. Tak nájdi. Aha, mám ho tu, dobre. Dobre. No a nejak by som to zhrnul. Máme to tu veľmi radi. Teda ja. Ty si tu, ale ty si Ja tu som tu tiež druhýkrát. Minulý rok som mala COVID, tak som sa nezúčastnila. A 2 roky dozadu som bola prvýkrát a bolo super, páčilo sa mi. Bolo to vtedy, tuším, v tom ľahšie, že nebolo takéto počasie, že nefúkalo. Akože zima bola, však to už tu je vždy zima. Áno. Ale... Ahojte, vybila sa kamerka, tak ešte takto by sme to ukončili. Že sa nám páčilo, máme to radi v tých Slepčanoch. Veľmi by som pochválil organizáciu, robia to už 27 rokov. To vidieť. A hej, je to na veľmi dobrej úrovni, na to, že je to dedinský beh. Príjemná atmosféra. Príjemná atmosféra, áno. Pavlinka si odnesla aj umiestnenie. A jablčka. Áno, a veľmi by som pochválil, neviem, kto im pečie pagáče a tie slané veci, ale sú fakt, že vždy sa tam len kvôli tomu teším, že je to fakt vynikajúce. Nie len kvôli tomu, Áno, však ale jasné. Ale už len za to stojí. je to veľké plus. No, takže tak by som to asi ukončil a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré už bude čoskoro, keďže ideme na beh v Zlatých Moravciach, ktorý bude 14. decembra. Možno ešte medzi tým niečo vymyslíme, ale... Áno, ale minimálne sa vidíme tam. Takže ďakujeme za... A ja ešte by som povedal, že určite ma poteší like, keď dáte na toto video, lebo potom sa to dostane k viacerým ľuďom. A... Aj Paulinku sa poteší. Áno. Naše prasa. Čaute.